Pekný deň prajem, zdravím všetkých nadšencov špičkovej technológie. Dnes si predstavíme najvýkonnejšiu jednočipovú čelovku na svete, a to od značky Armitec. Armitec je kanadská značka s 10-ročnou zárukou. Výkon má ohromujúcich 2300 lumenov, zakúpiť ju môžete v obchode Turboled.sk. Prejdeme k ovládaniu. Ovládanie je relatívne jednoduché. Zapnete čelovku. To sme boli v turbo režime, teraz sme zapli štandardný výkon. Kliknete, podržíte tlačidlo, prepína vám 3 základné režimy. Keď urobím dvojklik, zapne mi super slabý režim, kde sú opäť 3 podrežimy. Dvojklik, mám silnejšie režimy a trojklikom zapínam turbo. Výkon je absolútne extrémny. Kto si čelovku zakúpi a v noci vyskúša, pochopí, čo je to fakt extrémne svetlo. Takisto to budete vidieť na fotkách, ako to svieti. Čiže zapnem, tu mám turbo režim, tam sú dva skryté turbo režimy, ktoré tiež prepínam len podržaním tlačidla. Štandardný dvojklik, prepnem sa do základných 3 režimov, opäť dvojklik a mám tam 3 super slabé režimy. Keď dám štvorklik, mám tu stroboskop, podržím. Mám tu blíkanie s vysokou intenzitou, opäť podržíte a máte tu blíkanie s nízkou intenzitou, čo je vhodné v prípade, že sa niekde niečo stane. V takomto stave by mala čelovka vydržať aj 1 aj 2 dní a ľahšie vás niekto nájde. Čiže turbo trojklikom, raz, 2, 3, podržím, mám super turbo 2300 lumenov, druhé turbo 1250 lumenov. Čelovka sa používa na jeden akumulátor 18650, tým sa napája. Najlepšie je použiť samozrejme pri takto výkonnej čelovke akumulátor s čo najvyššou kapacitou 3400 mAh. V ponuke máme aj 3500 mAh od značky AMP Max. A napájať ho môžete aj s dvomi jednorazovými CR123 batériami alebo nabíjateľnými 3,7V RCR-kami. Ovšem táto voľba, tie RCR-ky nabíjateľné, to je úplne tá najhoršia voľba, pretože tam to vydrží skutočne najmenej. A s tými CR-kami to má ešte akú takú výdrž s tými jednorazovkami. Ovšem na všetky tieto 3 typy akumulátorov je potrebné čelovku naprogramovať, aby pracovala správne a nezničila sa. Čiže ak chceme použiť RCR-ky, ktoré sme tam aktuálne vložili, musíme z vypnutého stavu držať stlačené tlačidlo, kým prejdú všetky režimy. Stále držím, ona sa sama ako keby vypne a zapne sa toto blíkanie. Teraz 3-krát stlačím. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Pekne mi zasignalizovala, že som zvolil 3. režim, čo znamená na RCR-ky. A teraz už môžem normálne používať. Super turbo, normálne turbo a klasické režimy. Teraz si opäť preprogramujeme čelovku na štandardný akumulátor 18650.
Ono samozrejme, on ide použiť aj teraz, ale len s veľmi obmedzeným výkonom. Pretože tá čelovka predpokladá, že tam bude to napätie o mnoho vyššie. Toto je maximum, viac sa z toho nedá dostať. V podstate indikátor stavu napätia signalizuje, že máme nízke napätie, ale to len preto, že sme nastavení na RCR-ku. No, teraz si nastavíme späť na akumulátor 18650, čiže opäť z vypnutého stavu držíte. Teraz sa vám všetky režimy nezapne, pretože ich nedokáže a počkáte teraz. A teraz len raz tlačím. Zasignalizuje mi jedno bliknutie, takže som nastavený na 18650. Teraz už všetko funguje. Už máme k dispozícii aj super turbo, aj normálne turbo. Pokiaľ chcem použiť dve CR123, čiže tie jednorázovky, tak opäť to isté, ale tam zvolím dve kliknutia. Raz, dva, pekne potvrdilo. Tu sa dá využiť aj turbo režim, pretože tie CR-ky majú dohromady len 6 V, kdežto plne nabitý akumulátor má 4,2 V. Takže tu sa to dá používať, ale pravdepodobne tá čelovka pri vybitom alebo na polovicu nabitom akumulátore už nebude pracovať správne. To turbo je fakt extrémne. Čiže používať ju môžem aj s CR-kami, aj s 18650, ale ak chcem, aby pracovala správne s 18650, tak jednoznačne treba opäť preprogramovať čelovku na jedno kliknutie. Čiže stále držím, teraz pustím, kliknem raz, potvrdím jedným bliknutím a už fungujem. Výkon je fakt perfektný. Čelovka je vodotesná do hĺbky až 10 metrov, náraz vzdor na zvyšky 10 metrov. A má tepelnú ochranu voči prehriatiu, čo znamená, že ak by ste ho použili aj v interiéri, tak ako náhle dosiahne teplotu do 80 stupňov, tak sa buď vypne alebo zníži výrazne výkon, aby sa uchladila. Pekný deň prajem.